Milé dámy a páni, dovolte mi, aby som sa v prvom rade poďakovala za pozvanie na túto konferenciu. Veľmi som sa na ňu tešila, pretože keď som zbadala názov tej konferencie, že ide o médiá a deti predškolského veku vo vzťahu k pedagogickej podpore, tak som povedala, áno, idem. V podstate v pozícii generálnej riaditeľky pre médiá, audiovízia a copyrighty, čo som bola 5 rokov, som využila ten priestor na to, aby sme na Slovensku spracovali koncepciu mediálnej výchovy v kontexte celoživotného vzdelávania. Tu vláda schválila a zároveň sme ziniciovali ďalšie aktivity a trošku sme sa v tej mediálnej výchove pohli dopredu. Takže ďakujem pani Kasalovej za pozvanie, za to, že vybrala takúto tému, mimoriadne vážnu, dostaneme sa k tomu. Zároveň som veľmi rada, že ma prišli podporiť aj kolegyne zo Slovenska. Máme tu generálnu riaditeľku Metodicko-pedagogického centra, pani inžinierku Henrietu Crkoňovú. Mám tu 2 kolegyne zodpovedné za predškolskú výchovu. Jedna je z Bratislavy, druhá je až z Prešova. Takže pôjdeme na názov mojej prezentácie je Dieťa najľahšia a zároveň najdrahšia obeť médií. Trošku mi chýba tu priestor, aby som mohla používať notebook, ale budem teda musieť sa obracať buď na jednu alebo na druhú stranu. Takže ako vidíme, tento druhý slajd hovorí o tom podstatnom. Máme veľmi veľa štúdií, výskumov. Iba ten, kto nechce, ich nenájde na internete. Hlavne treba využiť internet pre túto tému, okrem verejnoprávnych médií, pretože súkromní vysielatelia nejavia záujem o túto tému z pochopiteľných dôvodov. Výchova má iné ciele, ako majú komerční vysielatelia. Hej? Tí majú v prvom rade maximalizáciu zisku, cielenú emocionalizáciu a stále zisk. Takže tých psychika dieťaťa ani ich formovanie nezaujíma. Preto sa vrátime naspäť k tomu, čo by sme mohli urobiť v tejto oblasti, ale v takom prostredí, ktoré je pre dieťa mimoriadne zaujímavé a ktoré by mohlo pomôcť akcelerácii tejto témy. Osobne sa domnievam, že najväčšie problémy máme v koordinácii činností, nemyslím len na Slovensku alebo v Čechách. Máme dobre, pomerne na Slovensku máme štandardné európske zákony, ktoré však sa nedostávajú mediálne k učiteľom, k rodičom, teda právne povedomie je nižšie a tým pádom aj tá úroveň mediálnej gramotnosti je nižšia. Preto som presvedčená, že tie týmy, aby sa zvýšila úroveň mediálnej gramotnosti v jednotlivých štátoch, je potrebné postaviť práve z odborníkov z tej právnej legislatívy, odborníkov z mediálnej výchovy a hlavne je to multidisciplinárny priestor, takže z rôznych iných vedných disciplín, pretože ochrana detí je veľmi dôležitá, ani si možno to neuvedomujeme. Mnohých ľudí v republike, alebo to nezaujíma. Myslia si, že sa ich to netýka, ani že sa to netýka ich detí. Ale to je hlboké nedorozumenie, je to nevedomosť, je to sebaistota, ktorá nemá opodstatnenie, pretože nikto nie je imúnny voči médiám. Kontrolka nám bliká, takže aktuálna situácia je taká, že sofistikovaný virtuálny svet 21. storočia, ale aj digitalizácia nám prináša samozrejme množstvo príležitostí, aby sme neboli iba taký negatívny, akože hovoríme o tých negatívach. No tie príležitosti si nájde každé dieťa samo veľmi rýchlo. Už tu to bolo spomínané. My sme tu preto, aby sme hovorili o tom, čo môže deťom ublížiť a ten výrazný rizikový potenciál sa naozaj týka nezákonných obsahov, už tu boli spomínané pornografia, pedofília,
Mňa mrzí, že z mnohých zákonov vypadáva mučenie. Škoda, nemám tu kolegu a také terorizmus tam síce máme v niektorých prípadoch, ale také seba poškodzovanie a podobné veci vypadávajú z tých trestných zákonov. Stále riešime detskú pornografiu. Väčšinou sme liberálnejší k pornografii ako takej. Pritom vieme, že Ted Bundy, ktorý zavraždil 28 žien, sa dostal do styku s pornografiou ako 12-ročný, ale to je dlhší príbeh. Takže máme tu pána senátora, to som rada. Prepačte, to som si nevšimla. Takže realita je taká. Druhá dekáda 21. storočia, ktorú vlastne žijeme, nám vlastne dáva okrem tých úžasných možností aj to, že nezákonných a nežiaducich obsahov pribúda. Samoregulácia zlyháva v celej Európe, si myslím. Prevencia nie je na požadovanej úrovni a mediálna výchova v kontexte celoživotného vzdelávania je pomalá a nesystémová s výnimkou anglosaských krajín a Austrálie, to hovorím z takého svetového hľadiska. Samozrejme, že niektoré severské krajiny, Veľká Británia a tak ďalej, tí sú ďaleko vpredu, ale vo všeobecnosti mediálna výchova nie je systémová, čo teda nahráva hlavne tým, ktorí sú komerčne naladení v médiách a teda im ide o zisk, teda tým, ktorí podporujú mediokraciu a nie demokraciu. Takže samozrejme žijeme v období kapitalizmu, ktorý druhýkrát budujeme a vieme, že kapitalizmus za nič nemôže, ale máme tu voľný trh a v kombinácii teda s virtuálnym svetom a v kombinácii ešte s niektorými prvkami zo socializmu, takže situácia ako globálna je veľmi zložitá. Akékoľvek volanie po nejakej ochrane dieťaťa sa môže zdať niekomu nejakými prázdnymi skutkami alebo zbytočným volaním, pretože aj tak inteligentní ľudia niektorí reagujú, že už sa nedá nič robiť. No ja sa domnievam, že práve naopak toto mlčanie a tento postoj sa nejakým spôsobom musí zosilniť. Takže deti sa stali významnou, deti predškolského veku sa stali významnou cieľovou skupinou pre výrobcov obsahov. Väčšinou je to minimálne množstvo tých vzdelávacích programov alebo programov, ktoré sa dotýkajú mediálnej výchovy. V podstate preto, lebo deti sa veľmi rýchlo namotávajú a veľmi rýchlo sa dajú formovať, teda sú zraniteľnejšie, ale navyše tých programov pre deti do 7 rokov v celej Európe je veľmi málo. Trošku tomu pomohol internet. Je málo preto, lebo na tieto programy sa nenabaľuje reklama, oveľa zložitejšie sa nabaľuje reklama, lebo to nemá takú sledovanosť, takže preto komerční vysielatelia nemajú záujem o takéto programy, ale samozrejme, že tých dôvodov je viacej. Karl Raimund Popper, ktorý je môj guru, už v roku 1994 napísal, ináč dostal na Karlovej univerzite v tento rok doktorát, mal 94 rokov, keď napísal, že keď príde dieťa na svet, je štrukturované tak, aby proste sa prispôsobilo s prostrediam jednotlivým a dieťa sa učí napodobňovaním. Toto už niekoľkokrát odznelo. Som presvedčená, že táto myšlienka sa ešte stále nestala takou dostatočnou základnou pre vplyv médií. Keď sa dieťa učí napodobňovaním a priznávame to vo vzťahu k pozitívnym vzorom, k móde a podobne, tak potom prečo sa spochybňujú niektorí odborníci, spochybňujú vplyv médií, vplyv negatívnych účinkov a hovoria, že kvôli nejakému príkladu jedného človeka alebo jedného dieťaťa vodu mútime. No my ju nemútime. My máme tých príkladov oveľa viac, ja sa k ním dostanem.
Takže myslím si, že sme nepoučiteľní. Ľudia sú nepoučiteľní. V roku 1988 už lekári skonštatovali, to je Journal of Medicine, čo som si dala preložiť, že už 14-mesačné dieťa vie imitovať videné z televíznej obrazovky. To znamená, že inštinkt k tomu bezprostrednému posúdeniu toho, čo robí, mu jednoznačne chýba. A toto bolo proste vyskúmané v období, keď ešte nebol internet. Samozrejme, že sa to potiera, pretože v tom prípade by mnohí ľudia vôbec nesledovali napríklad televíziu, keby celkom si to priznali. Ten vplyv mediálny nie je symetrický. Je to veda, dokiaľ sa videné zmení na správanie, je potrebné, aby do toho vstúpilo viacero kontextových faktorov, ale pre nedostatok času nemôžem sa teraz tomuto venovať. Takže keď je táto konferencia zameraná na materské školy alebo pre deti predškolského veku, rada by som spomenula Roberta Fulghema, ktorý povedal, že všetko, čo naozaj potrebujeme, sme sa naučili v materskej škole. Neviem, čo povedia dnešné deti v budúcnosti, že kde sa všetko naučili. Pretože také 3-4 hodiny vlastne trávia s médiami. Tieto deti do 6 rokov, v priemere sú to 2 hodiny. Výskumy, ktoré by skúmali kauzálne vplyvy, pretože väčšinou skúmame iba zoznam rizík, obáv, tie nám chýbajú. A veľmi málo sa nájdu financie na tieto seriózne výskumy, i keď vám dávam do pozornosti stránku Clearinghouse vo Švédsku, to je centrum UNESCO, ktoré teda vydáva publikácie a má veľmi dobré webové stránky, kde je, 12 000, 15 000 výskumov o vplyvoch médií, o výskumy, ktoré hovoria o tom, že médiá spôsobujú napodobňovanie hlavne negatívnych vzorov, že zvyšujú strach u detí najmä do 6 rokov a že znecitlivujú. Okrem toho samozrejme to obmedzovanie rozhovorov s rodičmi, potom ďalšie negatívne účinky, ako sú zmeny postojov, zmeny hodnôt, to sú ďalšie veľmi dôležité účinky, ale jeden z nich je tiež, že deti nejakým spôsobom usmerňujú nákupy rodičov, to znamená majú vplyv na míňanie financií v rodinách prostredníctvom reklám. Hovorila som o tom, že naozaj mnohí medzi nami, nemyslím tu v sále, sú presvedčení, že teda už možno sú tak znecitlivení, alebo považujú tie médiá za takú modlu, že nepripúšťajú akýkoľvek negatívny vplyv. Momentálne sme v štádiu, keď sa glorifikujú príležitosti týchto nových médií a nejakým spôsobom sa eliminujú tie ochranárske stanoviska. Ja myslím, že to musí byť minimálne vybalancované, pretože tá ochrana ľudskej dôstojnosti, a to je, keď v prípade, že dojde k jej narušeniu, tak to znamená aj ochranu slobody. Slobody, ktorú sme si tak ťažko vybojovali, a myslím si, že to je veľká cena za to, aby si s nami médiá pohadzovali hore-dole v mori informácií, pretože tak, ako povedal ten Marshall McLuhan, boli by z nás potom idioti. Takže príklad 1. Je tam dole uvedený zdroj Luc Berov, negatívne pôsobenie televízie na deti. Stále sme pri klasických tradičných médiách. 7-ročné dieťa v Manile pozeralo americký kreslený film Robocop, keď 21-ročná upratovačka prepla program na príbeh, ktorý chcela sledovať. Chlapča vtedy vyšlo z izby pre pušku, ktorú mali doma,
a vystrelilo na ňu. Na druhý deň v nemocnici podľahla zraneniam. Skutočný príbeh so zlým koncom. Einstein povedal, že možno to poznáte, putovalo to po internete, taká prezentácia, že obávam sa dňa, keď vývoj technológie predbehne vzájomné ľudské vzťahy. To potom naozaj bude mať svet generáciu idiotov. Ja nikoho neurážam, naozaj, ale myslím si, že tá doba je v podstate tu. Technika, žijeme v hurikáne času, technika nám určuje, čo máme robiť, kde máme ísť. Na jednej strane má to kopec tých pozitív, ale treba si uvedomovať tie negatíva, ale najmä vo vzťahu k deťom predškolského veku. Druhý príklad zo Slovenska. Prepáčte mi, že budem používať príklad z roku 1996, ale po návšteve alebo po stáži vo Švédsku, kde som bola 1 mesiac a navštívila som Národnú radu pre klasifikáciu filmov, čo ma kognitívne posilnilo k tomu, aby som iniciovala labeling na Slovensku, som navštívila teda tento úrad, kde 4 ombudsmani vystrihovali nevhodné filmy z filmov, ktoré boli na verejné premietanie. Videokazety sa mohli požičať v pôvodnom znení. Posadili ma k počítaču, kde som si mohla vybrať niektoré scény, ktoré boli vystrihnuté z dôvodu ochrany detí. No, ja som vtedy nepoznala veľa filmov, ešte ani tieto detské, ale vybrala som si Batmana. Samozrejme, že jedna scéna z filmu, ako Batman letí z balkóna, ten lietajúci muž, píše sa rok 1996, tá bola vystrihnutá. Som sa trošku čudovala, oveľa naturálne scény násilia, vraždy a podobne, to tu bežalo už v tom čase. No a na to som prišla domov z tej stáži a otvorila som SME. Tento článok má asi 15 alebo 16 rokov a bolo Batmanov návrat. Je čas potrestať zlo, pomyslel si 5-ročný chlapec J.Č. z Filakova a vyskočil z okna ako Batman. 20 lekárov sa staralo o jeho záchranu, mal šťastie, lebo spadol na sušiak, na bielizeň, odrazil sa do hriadok, a teda po 3 dňoch ho prebrali k životu. Keď skúmame kontextové faktory, prečo tento chlapec vyskočil z okna ako Batman a prečo druhí nevyskočili z okna ako Batman, tak sme zistili, že chlapec pozeral veľmi dlho tento film. Otec bol karatista, proste takisto sa sledoval Kickboxer a iné filmy. Mal mladšiu sestru, takže neboli tam iné výchovné podnety, bol tam teda tento podnet od rána do večera a on nenapodobnil Batmana, on sa s ním stotožnil. Toto je jeden príbeh, o ktorom som vám chcela povedať a vlastne ten príbeh vyvracia to, že u tých odborníkov, ktorí tvrdia, že niečo sa zveličuje, že naozaj ten vzťah a ten vplyv existuje. Ďalší veľmi vážny príbeh je Japonsko. To sú skúsenosti z Japonska, ktoré tiež sa vzťahujú k obdobiu 97-98, keď som na internete našla aj publikovala informáciu o tom, že 700 detí bolo hospitalizovaných po vzliadnutí jednej časti zo seriálu Pokémon. Určite ste o tom počuli, bola to veľká kauza. Musím povedať, že niektoré stránky k tomuto seriálu už zmizli z internetu. Samozrejme, je to pochopiteľné, ale s plnou vážnosťou hovorím, že medzi videním, teda deti pri sledovaní tohto seriálu
nastal proste symetrický vzťah. Je to vzťah prvýkrát od vzniku televízie, sa to potvrdilo, pretože paralelne v čase sledovania toho seriálu mnohé deti zvracali, mali mdloby, sa pomočili, išli na toaletu, a to hlavne z toho dôvodu, že bol v nich vyvolaný stroboskopický efekt, sila technickej manipulácie, za 5 sekúnd 54 zábleskov z očí Pikachu. To nemôže prežiť nikto. To naozaj možno tých prípadov bolo oveľa viacej, ale čo sa týka tej ochrany a zverejňovania týchto výsledkov, môžem povedať, že Slovenská televízia tiež kúpila tento seriál za veľmi ťažké peniaze a marketing bol okolo toho tak veľký, že mala som problém sa vôbec dostať do diskusie k tomuto seriálu, pretože tisícky rodičov písalo sťažnosti. Jeden rodič napísal do jedného bulvárneho časopisu, že nevie, čo má robiť so synom, lebo v čase sledovania Pokémonu ich vyháňa z miestnosti. A oni ho sledovali, že čo robí to dieťa štvoročné, a to si pchalo prsty do zástrčky, lebo sa chcelo nabiť energiou. Takže znovu krásny príklad napodobňovania. Keby rodičia celý Pokémon v podstate bol o paranormálnych javoch, o hypnóze a tak ďalej. A vieme, čo to spôsobilo medzi našimi deťmi, a naozaj chýbal veľký odstup. Deti nechápu smrť ako definitívny koniec. Tieto deti v predškolskom veku, oni proste napodobňujú bez toho, že by si uvedomovali následky. Nechápu, že tie lietajúci muži, mutanti a všelijaké príšery, že proste sa zabijú, znovu ožijú a že fungujú. Oni si myslia, že to takto funguje aj v normálnom živote. Až od 10 rokov dieťa chápe abstraktne a si začína uvedomovať fikciu ako takú. Teda tie imaginárne veci, oni proste ich otrhávame od reality, a tým pádom, čo robíme? Vnúcujeme deťom svet dospelých a hovorím, že dospelí vyzerajú ako naivné deti potom. Pretože toto je alfa omega, to je proste príklad toho, ako funguje princíp napodobnenia, ale aj príklad toho, čo dokáže tá maximalizácia zisku a cieľená emocionalizácia vo vzťahu k Pokémonovi. Áno, to išlo o technickú manipuláciu, silu estetiky, striedanie svetiel, farieb, neónových farieb. A v podstate mám za sebou niekoľko diskusí s lekármi, keď som sa radila ohľadom tohto fenoménu, kde bolo povedať, áno, takto sa vyvolajú epileptické záchvaty. No. Takže času je málo, voda stúpa, naozaj trh tlačí na tú právnu liberalizáciu, ktorá nie je vždy v súlade s tým verejným záujmom a už vonkoncom nie s ochranou detí a už vonkoncom nie s ochranou detí predškolského veku. Pretože aj na Slovensku máme legislatívu, keď máme paragrafy v zákone o vysielaní a retransmisii, ktoré majú názov Ochrana maloletých a ľudskej dôstojnosti. Áno? A teda vlastne ako keby sme dávali rovnítko medzi tým dieťaťom 5-ročným a tým 15-ročným. Takže tu by sa mala zamyslieť celá Európa, že naozaj to treba vyšpecifikovať, tú ochranu detí predškolského veku. Nemyslím, že všetko je iba na pleciach rodičov, aj keď teda majú tú hlavnú zodpovednosť. Musíme hovoriť o diskusii, o spoločenskej zodpovednosti, najmä tých médií, pretože samotní tvorcovia mediálnych obsahov, ale hlavne vlastníci médií by mali dostať šlabikár mediálnej výchovy. Neviem, či by to pomohlo, ale myslím, že nejaké základy by mali dostať všetci, pretože oni častokrát si ani neuvedomujú tie dôsledky niektorých tých programov, ktoré sa vysielajú.
Takže máme tu 7 otázok, ktoré sa vzťahujú k tej téme. Vykričníky nám pribúdajú a otázniky zostávajú. Takže k tejto téme som si naozaj pripravila tých 7 otázok, o ktorých by bolo treba hovoriť. Ale ja už viem, že je pokročilý čas a preto pôjdem trošku ďalej. Či postačuje súčasná mediálna legislatíva vo vzťahu k ochrane detí? Nepostačuje. Na európskej úrovni nepostačuje. My máme právny rámec zosúladený s európskymi normami a so zákonmi. Podobné zákony ako v Českej republike, okrem toho, že máme vyhlášku o vekovej vhodnosti, ktorá sa týka, je to jednotný systém, označovanie to isté, čo platí v televíznom vysielaní, platí aj v kinematografii, platí aj v multimediálnych dielach. Ináč má to logiku. Predsa nie je možné, aby jeden film, napríklad Nejasná správa o konci sveta Jakubiska, bola vysielaná v televízii so symbolom vhodný od 15 rokov a v kinematografii v kinách od 12 rokov. Takže preto tí tvorcovia musia to dielo označiť. Ale to, čo sme si tu povedali a čo hovorila kolegyňa z Českej republiky, čo všetko je treba urobiť na to, aby sa označovalo správne, že je to zložitý proces, to sa týka tých, ktorí označujú nie deti. To sa týka rodičov. Pre rodičov je to zodpovednosť, aby rešpektovali tie piktogramy. Ale aj reč svedomia. Do domácnosti nikto nevidí, áno? Nech si už rodič určí, že či to dieťa staršie nie je náhodou citlivejšie ako to mladšie. Ale pre tých vysielateľov je to tiež zodpovednosť, ale zároveň alibi. Musím povedať, že na Slovensku tento príbeh má 16 rokov, aby sme presadili jednotný systém označovania. Ja tu mám pripravenú celý prehľad, ako a čo sme robili. My sme testovali s 50 dobrovoľníkmi zo začiatku 10 televíznych programov, či sa to dá označovať alebo nie. Robili sme výskum s 1200 respondentami, keď sa vyjadrili verejnosť, že chcú označovanie a si myslia, že audiovizuálne obsahy ovplyvňujú psychický, morálny, fyzický vývin a emocionálny stav. Takže na Slovensku naozaj to bolo pripravované postupne a musím povedať, že sa to dá. Keď sa chce, tak sa dá. Je to veľmi dobrý prostriedok na prevenciu, teda právo pomohlo. Vyhláška, podzákonná norma pomohla tomu, že sme skultivovali verejnosť a dnes už verejnosť sama píše, že tamto bolo nedodržané, sťažuje sa, lebo aj počet sťažností sa zvyšuje. Samozrejme, nie je to veľmi až také jednoduché, pretože súkromní vysielatelia zneužívajú tento systém a nepodriaďujú ho ochrane detí, ale podriaďujú ho programovej štruktúre a komerčným záujmom. Takže sú tam aj problémy, ale osobne sa domnievam, že labeling je potrebný v celej Európe a tak, ako to povedala pani Viviane Redingová, bývalá komisárka Európskej únie pre informatizáciu, potrebujeme jeden systém v Európe. Ona navrhla PEGI systém, teda ten holandský systém, že by mohol byť pre celú Európu, ale k tomu je potrebné vyvinúť oveľa väčšie úsilie jednotlivých štátov a chuť presadiť ten systém, ako naopak hľadať dôvody, prečo by nemal byť. Pretože v podstate nám veľa nezostáva. Jedine mediálna výchova a labeling. Takže hovorila som o nedostatočnej, aké faktory ovplyvňujú ochranu detí predškolského veku. Tak ako už bolo povedané, ide tu o faktory kompetencie individuálne, ktoré máme, mediálna výchova, a potom sú to faktory prostredia. Medzi tie faktory prostredia patrí aj politika, mediálnej gramotnosti. Aj mediálny priemysel. Zistilo sa podľa výskumov, že štáty, ktoré nemajú inštitucionálnu podporu mediálnej gramotnosti a mediálnej výchovy, majú samozrejme aj nižšiu úroveň mediálnej gramotnosti. A v niektorých štátoch, hovorím tam, kde nie sú ľudia mediálne gramotní, tak sú mediálni analfabeti. Ano?
A my naozaj chceme, aby ľudia boli mediálne gramotní, lebo to je veľmi dôležitá občianska a sociálna kompetencia. Takže Slovensko patrí medzi prvých 9 štátov Európskej únie, ktoré majú legislatívne riešenie, majú povinné označovanie programov, ako som spomínala. Dieťa, viete, veľakrát som musela obhajovať ten systém a som hovorila, o čo vám vlastne ide? Dieťa má právo na informácie, aj rodič má právo vedieť, čo je obsahom programov. To znamená, my sme stále v súlade so slobodou prejavu a so slobodou informácií. Prečo niektoré výrobky, keď si kupujeme, čo sa týka odevov, a všade vieme, aká je veková vhodnosť, a pri audiovizuálnych obsahoch proste váhame. Nie. My vieme, že produkty, už dneska výrobky, stravovacie, všetko je označované. Prečo by nemali byť označované audiovizuálne obsahy? Ja to považujem za jednoducho legitímne právo pre každého rodiča. Takže vek je dôležitý. Na Slovensku máme takéto piktogramy, máme označenie čísla buď v zelenom alebo v červenom krúžku. To, čo je v červenom, je ako nevhodné, to, čo je v zelenom, je výchovno-vzdelávacie. Takto majú byť označené tieto programy a Macik je programy vhodné do 12 rokov. To som vlastne už povedala. Veľmi dôležité je nielen označovanie, ale aj opony. My máme na Slovensku oponu od 22. hodiny sa môžu vysielať audiovizuálne obsahy, ktoré sú nevhodné do 18 rokov, teda od 18 rokov, a od 20. tie, ktoré sú od 15 rokov. Bol s tým veľký problém v minulosti, ale vyhláška bola novelizovaná práve v apríli teraz a mnohé veci sa dali do súladu. Je dôležité, že vyhláška má svoju oporu v zákone audiovizuálnom a čo je dôležité, že táto vyhláška musí vychádzať z aktuálnych poznatkov, samozrejme Piagetovej vývinovej teórie. Je to o psychickom vývine kognitívnych procesov, morálnom usudzovaní, morálnom prežívaní, ale aj o pôsobení socializačných procesov. Toto by som už... No, čo je veľmi dôležité, že 15 štátov Európskej únie a Nórsko považuje systémy klasifikácie pre mediálny obsah, ktoré by boli rovnaké pre všetky médiá, za užitočné a realizovateľné. 12 štátov, teda opačný názor zastáva 9 štátov. Spomínala som, že jednotný systém označovania pomáha kultivovať. Na Slovensku ešte máme aj jedno unikum, ktoré sa dostatočne doteraz nevyužíva pre výskumné účely, a to je to, že v zmysle štatistických hárkov zisťovania vysielatelia musia odovzdať štatistiky o tom, ako označili dané programy. To znamená, my dnes vieme, že aké programy sa vysielali pre deti do 7 rokov. A je to neuspokojivé. To znamená, že jedna vec je označovanie a druhá vec je produkcia. V tomto ste Česká republika ozaj lepší. Máte prekrásne mnohé programy pre deti a samozrejme závidíme vám aj detskú televíziu. Pedagogická podpora. Mediálna výchova je schválená od roku 2008 v Slovenskej republike ako prierezová téma aj pre materské školy. Od roku 2009 je schválená koncepcia mediálnej výchovy v kontexte celoživotného vzdelávania a Metodicko-pedagogické centrum má v súčasnosti 4 akreditované programy pre túto tému. Jeden program je pre materské školy. Nie je to veľa, ale v budúcnosti sa mediálnej výchove chystáme venovať v Metodicko-pedagogickom centre oveľa viac, pretože sa rozbieha nový projekt aktivizujúce metódy, národný projekt vo výchove so zameraním aj na mediálnu výchovu a aj na materské školy, pretože v súčasnosti nevieme, koľko učiteľiek je vyedukovaných v tejto oblasti. Veľa v tomto urobilo občianske združenie Ovce.sk
a www.zodpovedne.sk, to je stránka. Tie ovce vám dávam do pozornosti, doniesla som ich. Je to 24 dielov animovaných rozprávok v 24 jazykoch, aj v čínštine, v romštine, v posunkovej reči, s hlasovým komentovaním. Každá rozprávka má 5 minút a upozorňuje na nebezpečenstvá médií, najmä internetu. To je najväčší zázrak, ktorý sa stal v oblasti periodickej podpory na Slovensku, pretože vďaka týmto ovečkám a tomuto animovanému seriálu sa zistilo, že 92% 9-ročných detí pozná ovce, ale pozná aj rizika internetu. A v tom čase, keď sa rozbiehali, boli predškolského veku tieto deti. Ovce vlastne vznikli pri tvorbe koncepcie mediálnej výchovy, pretože sme si povedali, že koncepcia môže skončiť v šuflíku, ale mali by sme urobiť nejaký audiovizuálny program, aby mohli hneď učitelia to používať. Môžem povedať, že dneska sa využíva v celej Európe, dokonca aj v Číne, a teraz v súčasnosti kandidujú ovečky na svetovú cenu. Takto vyzerá webová stránka s 24 ovečkami. Vždy ovečka je zabalená v zástave toho ktorého štátu, takže nájdeme tam aj ovečky, ktoré sú aj s českým dubbingom dokonca pre deti. Takže môžem poprosiť o ukážku. Pustíme si jednu ovečku, kde som robila odbornú spoluprácu a vtedy sme ešte netušili, teda jeden diel, že aký boom to urobí na Slovensku, ale nielen na Slovensku. Táto stránka má 5,5 milióna, v roku 2012 mala návštevnosť a 4 000 krát bola odvysielaná v televíznom vysielaní, teda ten seriál. A neviete, čo sa stalo tej ovci v kúte ohrady? Tak toto bol výsledok úžasného tímu, s ktorým sme pripravovali tieto ovečky. Musím povedať, že tých 24 rozprávok, ktoré už dneska máme, každá jedna rozprávka rieši iné riziko a naozaj vám odporúčam si to pozrieť a využívať to vo svojej praxi. Je tam, hovorím, tá česká verzia, ale je tam aj anglická verzia. Čo je úžasné, že herci, ktorí natočili ovečky, to všetko robili v podstate zadarmo, sponzorsky. Toto bol hlas Jožka Vajdu, Jozefa Vajdu, slovenského herca, ktorý nahovoril vlastne všetky postavy. Ovečky, Baču, Jana a tak ďalej. Minulý rok, koncom roka sme navštívili Čínu a je tam teda aj čínska verzia. Sme našli producenta, takže ovečky už sú aj v Číne. Možno vám pomôžu v konkrétnej práci. Je dôležité, aby v tých materských školách bol prístup k internetu a aby učiteľky boli motivované využívať teda aj takéto formy, pretože naozaj im môžu pomôcť. Môžeme to? Takže ovečky sú veľmi populárne, ja som o tom hovorila. Tuto sú príručky pre učiteľky a pre rodičov, ktoré tiež nájdete na tej stránke www.zodpovedne.sk. www.zodpovedne.sk je jedna mimoriadne často navštevovaná stránka na Slovensku. Ide o to, že je to občianske združenie, ktoré urobilo taký kus práce a určite budeme s nimi ešte viac spolupracovať. V roku 2011 vzniklo na Slovensku tiež Centrum mediálnej gramotnosti, znamená veľký posun v oblasti mediálnej výchovy. Toto centrum má stránku www.medialnavýchova.sk, tiež vám ju dávam do pozornosti a bolo zriadené na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. O tom, že kde by sa mala mediálna výchova podporovať, o tom sme si už hovorili. Samozrejme, že to nebudem opakovať, ale jedno je fakt, že ak sme v minulosti dávali dôraz na technické prístupy, tak v súčasnosti by sme mali dávať dôraz na tie mediálne obsahy.
pretože stále hovoríme o digitalizácii, informatizácii a tak ďalej, o tom, že sa robia podujatia na túto tému, ale teraz v 21. storočí v podstate prechádzame od klasickej gramotnosti k mediálnej. Mediálna gramotnosť nie je žiadna izolovaná schopnosť, je to súbor kompetencií a samozrejme, že ak kladieme dôraz na čitateľskú gramotnosť s porozumením, tak by sme mali rozvíjať aj mediálnu výchovu a gramotnosť s porozumením, čo znamená, že čitateľská gramotnosť je výborným základom pre rozvíjanie tejto kompetencie, ale do mediálnej gramotnosti patria aj digitálna gramotnosť, ako som spomínala, filmová a ďalšie gramotnosti. Veľmi dobrá publikácia je na stránke UNESCO, ktorá sa volá Media Information Literacy for Teachers. Je to kniha pre učiteľov, môžete ju využiť v oblasti mediálnej výchove. Je v anglickom jazyku a UNESCO spustilo veľkú kampaň na túto tému pod heslom Radšej zapáliť sviečku, ako vidieť temnotu na celom svete. Takže mediálna gramotnosť je naozaj mimoriadne aktuálnou témou, nie len v Európskej únii, ale aj v UNESCO. Nevhodný a nezákonný obsah. Tuto chcem iba upozorniť na to, že Európska únia problém síce rieši, ale ho potláča, ale ho nerieši efektívne, pretože v súčasnosti europoslanci prijali rôzne odporúčania, aj presadili nové koncepty a trestné činy, ale je to nedostatočné. Teda ako sú na tom členské štáty? Toto tu už zaznelo, myslím, že už pomaly sa chýlim ku koncu. Rada by som len povedala, že v Európskej únii má adekvátnu ochranu proti detskej pornografii. Nehovorím o pornografii. Má len 15 členských štátov. Slovensko je jedným z nich, keď si myslím, že vo vzťahu k internetu je to veľmi zložité. Môžem vám povedať jeden krátučký príbeh ohľadom toho. Z toho Francúzsko, Belgicko bolo vyhodnotené, že dosiahli najvyšší stupeň ochrany a naopak medzi krajiny s nedostatočnými zákonmi bolo vyhodnotených ďalších 12 štátov, medzi nimi aj Česká republika, Poľsko, Španielsko, Portugalsko, Estonsko, Litva, Lotyšsko a ďalšie štáty, ktoré máte možnosť si prečítať. Raz som dostala taký list od učiteľov, pedagógov, psychológov, keď ešte som bola v pozícii generálnej riaditeľky, že na jednej stránke, nebudem ju menovať, skoro som mu povedala, je pod hobby, teda to sú záujmy, koničky, horoskopy, je okolo 3,5 tisíca videí s pornografiou. To znamená, dieťa si na to kliklo a keď bolo samé doma, tak si pozeralo obrázky. Provider bol slovenský, tak sme si ich zavolali a sme im povedali, že keď to neodstráňa niekde inde, nech to tam nie je, nech to dajú hlbšie, lebo v podstate to bolo dosť zložité. Takže zastavíme túto stránku, zablokujeme ju vo všetkých školách a knižniciach. Na druhý deň to bolo posunuté niekde k deratizácii asi. Ale tie stránky tam zostali. Takže tie počty, mala som aj počty, že koľko je tých webových stránok. Ja som tomu neverila, že je ich toľko. Naozaj. Treba si uvedomiť, že potom takéto stránky do hĺbky modifikujú psychiku toho dieťaťa. A predseda konferencie biskupov Slovenska, ktorého si veľmi vážim, pán František Tondra, pán biskup, v jednom zo svojich rozhovorov povedal, že médiá by mali byť zodpovednejšie. Tiež mu prekáža, že sa zdôrazňuje sloboda a nie tá zodpovednosť. Takže nemôžeme zasiahnuť do ekonomiky, ale môžeme viesť ľudí k zodpovednosti, vrátane tých, ktorí rozhodujú. Ja vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť. Čaká nás veľa práce ešte všetkých a určite to poznáme, keď niečo dokončíme, vždy proste by sme to radi začali. No je to proste never ending story, nekonečná cesta a venujem sa jej už 20 rokov. Ďakujem vám za pozornosť. Vidím už, že naozaj je toho akurát dosť. Ďakujem pekne.